Mesto Bardejov má veľký potenciál stať sa mestom pre lepší život. Aby sa to udialo, nestačí rozhodnutie jedného človeka kandidovať na primátora mesta Bardejov, ale potrebuje k tomu podporu nás všetkých bežných občanov, ktorí naplňajú svoje vízie o lepšom meste, o lepšom živote. Preto vás vyzývam, ľudí, ktorí sa chcete pridať k nášmu tímu na podporu kandidáta Mila Olejára, aby ste nás oslovili, aby ste prípadne navštívili našu stránku www.miloolejar.sk, kde čoskoro bude zverejnený dotazník, aby ste ho vyplnili a my vás budeme čoskoro kontaktovať a uvítame vašu podporu, vašu odvahu a vašu chuť meniť život v meste k lepšiemu. Práca dobrovoľníka je veľmi dôležitá, či už je to pri zbere podpisov, pretože Milo Olejar ide ako nezávislý kandidát, potrebuje nazbierať alebo získať si mandát vás, občanov. Takisto potrebujeme pomoc pri organizovaní eventov, pri organizovaní rôznych podujatí, ktoré budeme robiť. Potrebujeme organizačnú pomoc pri výzdobe miestnosti a tak ďalej. Tých prác je tu strašne veľa, do ktorých sa môžete zapojiť. Takže ďakujem už vopred za vašu ochotu. Ďakujem.